Vážené pekné dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítal na obecnom plese v Hodruši Hámroch. Vidím tu strašne veľa starých tvári, ale aj strašne veľa nových tvári, čo ma veľmi teší, že môžeme nadviazať nové priateľstvá a nové skúsenosti medzi sebou. A preto som veľmi rád, že ste sa tu zúčastnili a verím, že sa tu budete dobre cítiť. Preto by som veľmi rád privítal skupinu, ktorá nás bude celý večer zabávať, a je to skupina Jevel. Pripíme si na to, aby tento večer bol plný zábavy, plný toho, aby sme zabudli naše dennodenné problémy a aby sme do rána zabudli na všetko, čo je problémom. Na zdravie, prajem vám príjemnú zábavu. Na zdravie. Ako Jaro Kamoty zvykol hovoriť, my Hodrušania sa aj bez nealkoholických nápojov vieme zabaviť. Bye.
si to. Obtel som aj úlady malčík, najdeme zvyšite vrátky, nech sa páči. Oh, my God.
Dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítal na 6. ročníku plochodrážneho plesu. Je to už neuveriteľných 7 rokov, čo náš klub funguje, existuje. A som rád, že máme takých super členov, ktorí sú schopní a ochotní niečo robiť pre plochu dráhu.
Som rád, že máme aj takých sympatizantov, ktorí navštevujú naše podujatie, ktorí sa zúčastnú napríklad aj dnešného plesu. A som rád, aby som to teda už nepredlžoval, som rád, že sa tu môžeme stretnúť a že sa tu môžeme zabaviť, bo to znamená, že nevieme iba v úvodzovkách pracovať, ale vieme sa aj dobre zabávať. Takže dovolte ešte raz, aby som tento ples otvoril takto oficiálne a aby sme si mohli spoločne pripiť prípitok. Tak ešte raz, ja som sa tu schoval, ale pozbývime čaše a pripíme si na ten náš dnešný 6. ročník plochodrážneho plesu. Na zdravie. Na zdravie. Thank you.